dem Typen also dann. Okay, machen wir. Noch so, nein. Noch mal. Aha, du da. A to jest co? No tylko. A to się tu za duży, nie? Hej, to się nie spanienuje. A moja ruka. A mnie do piczy tu przytłaczyła. No. No, gotowa, to jest całe. Okej. Ja chcę wam zrobić, że to iść pomalę. No však hej, že no Stefan to zaspal. Nohy si dáš na toto tam. A... Čo je to, je to vysoko? Ty nepozeraj dole, tu pozeraj hore. No tak to ide pomaly, to je celé. Jo. Na trhu si dám gofry. Ale tak pomaly to pojde. To je môj strach, to je veľmi. Niektorý chlapia ide. To ešte však asi 15 minút to ide hore. No čo, to je jak vysoko. Dám si na to gofry. Som sa opovážila ísť na niečo také, lebo som pokakána. No toto je veľmi vysoko. Tá, teraz vidíme len toto, nie? Ale jak pôjdeme naspäť tá, no. A tam celkom hore, tá uvidíš aký pekný výhľad. No tá už neújde môj dosť bez od toho už musí. Toto čo tam ťahajú takže káble? Ja neviem, nejaké trubky na vodu alebo na alebo to sú nejaké trubky na káble alebo čo, neviem. Ide tam niekto? Hej, za nami ešte to je, tri páry. To vidíš, koľko odvahy som na tom muzeu mal brať? Na toto? Na každú jednu, to je to. No pre mňa každý deň je odvaha. Nej. No píši, to je trošku rýchlejšie. Pomaly ťa týždni. Nie. Dobre. To keby že vieš, že len minúta vžiť, si hore, minúta dole, vžiť, no. Toľko, nie? Ale tu pomaly, to nie je ešte. Milujem ťa veľmi, ľudia, ja veľmi vysoko som, ja sa bojím. Neboj sa, ty si hore. Spadneme, že? Nie, kľudne. Nikdy viac. No ale ešte musíme dole ísť. Každej sekunde sa bojí. Máš otvorené oči? Že otvor. Je to tak pomalé, tak vysoko som. Čo robíš? No však natáčam, nie? Ale v kuse. Čo? V kamere mám taký hnusný hlas, že konie. Hej. No nie, čo tam konie sedia, no počas ja sa musím držať. Však kľudne, pusti sa na, nie. A na lavičke si len. No sedím, ale musím sa držať. No dobre, to nevadí. Až to oblačím. Bože, ma chodíš rýchlejšie. Ešte chvíľu potrvá. Či to čo som dobrá? Jo, vieš, nám všetci zavidia ten náš smí. Vieš, tak pomaly. To sa má byť umýšľa vôbec do čerta. Keby som sedia vypadla, tak zlomím si aj nohu, čo? Padám dole. No, je to možné. Jo, do piči.
Tak, budem mať pokoj. Nedýchaj až tak brutálne. Dobre, dobre, neboj sa. Neboj sa, ja ťa držím. Ale tu, však tu je, čo je možno 8 metrov dole. Dobre, to pre mňa je dosť. No, nejak 8 metrov. No, pre teba to je v pohode do piči. Čo to je pre teba 8 metrov? To som v pohode, tam čo sme boli v Nemecku. 73 metrov. No, to najprv v hore a potom dole. Tam by som prečo nešlo. Ja fakt sa bojím, no odkedy? Mám tých dvoch, ale asi aj predtým som sa bála aj na všetkých vecí. Som strach opúť jednoducho, no čo už. Mám rada ako zem. Chodiť po zemi, nie? Áno, je to istejšie. Hej. Ale pozrie, dole plno ľudí ide, tak oni kedy išli hore? To sú tí dôchodcovia z autobusa, ne? Ježiš, mám tako vysoko. No poď, len tak hore pozeraj. Nepozeraj dole. Len hore pozeraj na týchto. Ježiš. Ale zima, ne? Ticho. Kľud, kľud. Bože môj, chodíš pomalšie, ja sa bojím, že sa to zastaví. Pomalšie to je. Tak jak pomalšie, však veď... Ešte je to. Ale však veď nie, ja to vyhadím, to samé ide. Ja nikdy už, ja to nechodím, prečo tak... No to ja sa fakt bojím do čerta, prečo to nejde rýchlejšie? Už nikdy viac nepojdem do píče. Však len hore a dole, toľko. Ide to väčšnosťou do čerta. Ja tam môžem vystúpiť do čerta. Ešte je taká zima. No, kosa je, nie? Tu len normálne kapustnosť sfúkala. No, bojím sa. Pre nikoho toto je nič, bo teda, ale sa bojím, že spadneme. A ešte to bude tá zima. Pomôž mi sa ťa do tej zimce. Počkaj. Tá stiahne ho. Tu takto. No to stiahne. Nepúšťaj ma, nepúšťaj ma. Počkaj, však zaťahne. Tak. No, lepšie? Lepšie. Fakt, kde vypadneme z toho? Nie. Tie druhé sú také pevné, že nespadneme. No, lepšie? Pohne. Jo, nie, nie, lepšie. Ukážu by jednou sa bojím. Nepozeraj, pozeraj tam na tie veže, na tie veže pozeraj. Nepomáha to. Aj keď som si istý, že nespadneme, ale dopeč ten strek je... silnejší ako ja. Vidím, je istýšia. Naspäť bude výhľad pekný. Vieš, do ďalky vidíš všetko. Je to jedno, je to pomalé a nebezpečné. Až ku nám na dvor bude vidno. No isto. Čo ide pomaly? Nie, pomaly? Normálne, to normálne tak ide. Normálne tak ide, vidíš? Prečo ostatní dokážu kľudne sedieť, len ja sa tak bojím. To len kľudne, choď. No. Kudne choď. Keby sa dala, tak by som išla rýchlejšie. Ale minúta hore, minúta dole, nie? No, to nie. Len čun, čun. Ježiš, to ide pomaly. Nie, normálne to tak ide. To preto, lebo fúka vietor. Nie, to aj vtedy tak išlo. Však prečo ti Stefan hovoril, že to ide pomaly? Ale je to také nebezpečné. Drž ma. Nepúšťaj ma. Držím ťa, držím ťa. Ježiši. Poď už rýchlejšie. Zase toto tu ide. Tak dýchaj to. Takže mi ťa neboj sa. Tam vpredu sa drž, hej. Tam vpredu sa drž.
Ну, живот мама ще працював. Ну, то маєш. Ми ще це вона шукачу кацти, бо... To ještě chvíli potrvá, ne? Mm-hmm.